Zdarec ľudia, dneska vám chcem ukázať oblasť krídiel plána pilota. Cez víkendy krídla sú uzavreté, čiže je to dostupné pre verejnosť. Je tam zákaz jazdu aut od 6 hodiny rána do 6 hodiny večer. Čiže ľudia tam chodia sa prechádzať, bicyklovať, skejtovať a tak ďalej. A dostaneme sa až nakoniec k jazeru Lago Paranoá. Takže poďme na to. Sme momentálne na chvoste lietadla, tam, kde bývam, oblasť Sudoešte, a postupne sa dostaneme na trup a odtiaľ sa dostaneme na krídla. Dneska máme typickú oblohu ako zo Simpsonovcov. Môžete si všimnúť tie oblaky, z ktorých síce nepadne ani kvapka vody. Ako si môžete všimnúť, pred nami sa objavil prvý monument. V poradí je to druhý monument od chvosta, Mauzoleum Juscelina Kubíčka. No a skrz trup lietadla sa dostaneme na krídla. Tu ho máme a teraz odbočíme sem doprava a ideme dole. Takže zdravím vás. Nachádzame sa na začiatku Asa Norte, teda severného krídla, a pustíme sa naprieč krídlom týmto smerom. Takto až úplne do neznáma. Je to tu maximálne pohodové, nakoľko tu nie sú takmer žiadni ľudia, všetci sú vystrašení z korony, čo je pre mňa super, lebo nemusím sa tu podkyňať o ľudí. Na konci Asa Norte je jazero. Zabudol som si plávky dneska, škoda, inakšie by som sa išiel okúpať. Je to tu taký víkendový relax pre ľudí, ktorí sú leniví odísť z mesta, stále si v meste. Áno, je to tu také, že čúchaš smrady z aut, ale zároveň sa vieš pohybovať, nemáš to ďaleko od domu. Môžeš sa ísť, hovorím, táto plocha to je cesta, čiže je to dobre udržiavaná cesta. Dá sa tu fakt všeličo robiť, poďme na vec. Dobre, tak poďme si porozprávať niečo o krídlach. Prečo vlastne boli postavené a čo bolo ich účelom. Keď sa mesto vystavalo a začalo spĺňať funkčný účel, tak všetci zamestnanci, ktorí pracovali pre vládu, dostali automaticky byty na krídlach, na Asa Norte a na Asa Sul. Tie byty sú vo veľmi dobrom stave doteraz, poznám ľudí, ktorí tam bývajú. Sú to priestranné byty, no super pohodlné bývanie. Samozrejme to už nespĺňa všetky normy moderného bývania, ale stále tie byty naozaj majú úroveň. A dokonca niektoré z nich majú extra izbu pre chýžnu. Wow, zamestnanie chýžna v Brazílii je veľmi populárne. Takmer každá trošku bohatšia rodina si platí niekoho, kto za nich umýva riady, pripravuje obed a tak ďalej. Taký novodobý otrok. No žiaľ, aj týmto je táto krajina s náma, lebo ako chýžna si veľa nezarobí. Keď sa porozprávame o nejakých zaujímavostiach, ktoré sa nachádzajú na krídlach, tak by som chcel určite podotknúť, že je to veľmi kľudné bývanie. Sú tu určité ulice, kde to žije, kde sú povedzme nejaké party, diskotéky, ale inakšie je to veľmi kľudné bývanie. Veľa dôchodcov tu býva. Čiže taká moja veková kategória, lebo ja mám rád kľud. Inak chcem upozorniť ešte na taký malý detail. Ja nejsom profesionál, čo sa týka natáčania, tak niekedy možno si odseknem omylom pol hlavy, alebo chýba mi časť tela. Keď seba natáčam len za jazdy na bicykli, to není také najjednoduchšie. Takže len taký detail. Normálne som dostal chuť na kokosový orech, idem si asi jeden kúpiť.
Inak voda z kokosového orechu obsahuje veľké množstvo minerálov a hlavne v takomto horúcom počasí je to veľmi dobré osvieženie. Oi, bom dia. Quanto é coco? Só coco. Quanto é? 4. Tá, eu quero um. Ukážem vám teraz, čo sa robí s kokosovým orechom, keď sa vypije z neho voda. Znamená, sa rozreže, rozkrojí, vysekne sa z neho takáto čiastka a vnútri to má takéto biele mäsko, ktoré sa spapá. To je veľmi chutné. Takže ak náhodou na Slovensku niekedy budeme mať takéto kokosové orechy, nezabudnite ich doma rozkrojiť na polku a vyjesť to vnútro. Na zdravie. No super, dobre to padlo, kokosový orech. Mám pocit, že som sa znovu narodil. Som maximálne fresh. Takže teraz pokračujeme stále rovno, je to na niekoľko kilometrov. V diaľke vidím, že tam horí. Lebo ako už viete, máme tu obdobie sucha, takže požiare sú veľmi bežné. Každý deň prakticky vidím dym niekde v diaľke, ako horí les alebo horí nejaká lúka. To je také niečo typické asi ako keď v zime na horách padá sneh. Okidoki, takže ako môžeš vidieť, ide sa teraz smerom dole. A cesta pokračuje iba rovno. Nemusíme vôbec špekulovať nad nejakými odbočkami. Je to veľmi príjemné bicyklovanie. Vyzerá na nejaké policajné cvičenie. Chvíľu som nevedel, že či ma nezdrbú za to, lebo nemám masku. Ale nikto si nič nevšíma, nikto nič nerieši. No dobre, čiže teraz už môžeme vidieť, že sa nám to trošku zaplňa, je tu viacej ľudí, aj viacej stánkov. Zrejme je to tým, že už sme bližšie k jazeru. Ale stále je to veľmi prázdne. Keď som tu bol naposledy no už je to nejaká doba, tak to bolo ďaleko plnšie. Teraz vám niečo ukážem veľmi zaujímavé, čo som hovoril o organizácii mesta a ulic. Takže ako môžete vidieť, toto je len názorná ukážka superkvadier, takzvaný, jak to preložiť do slovenčiny, určitých distriktov alebo zoskupení budov. Čiže keď si zadáš do Google Maps jedno z týchto čísel, tak ťa to privedie rovno k daným budovám a tam už si vybereš iba blok, teda budova blok A, budova blok B, budova blok C a tak ďalej. No a hneď vedľa toho tu máme Mango. No aj tu na pravej strane máme double bajky, ak by si chcel požičať, tak si môžeš kľudne prísť požičať a zajazdiť si na tom. V živote som na tom nesedel, neviem ako sa to ovláda, ale vyzerá to zaujímavo. Na každom kroku, aj tu naľavo, sú stánky s jedlom. V oných stánkoch s jedlom, ako som ukázal, sa predáva typické brazílske jedlo, každodenný biznis množstva ľudí, ktorí predávajú tzv. Churrasco, čo je vlastne grillované mäso. Všade sa tu grilluje, mnoho zamestnancov počas obedných prestávok vybehnú len pred budovu. Tam už takýto miestny podnikateľ grilluje o 100-200 a robí si svoj biznis. Churrasco fakt patrí do brazílskej kultúry. Každý deň tu môžeš cítiť
grilovanie na ulici, príjemná atmosféra. Predo mnou tento kvitnúci strom, ale aj na druhej strane je to vlastne asi jediná rastlina, alebo jediný strom, ktorý v tomto suchom podnebí kvitne. Ako som už spomínal, Brazília, federálny distrikt sa skladá z Plana Pilota a jeho satelitov. No a tu práve na tejto orientačnej tabuli si môžeme všimnúť názvy niektorých tých satelitov, ktoré tu sú. Sobradinho, Planaltina, Formosa. A to posledné to je výjazd z tejto cesty smerom Asa Norte, čiže to je výjazd, Saída je výjazd. Si možno všimnúť takýto veľký rozkvitnutý, neviem vôbec čo to je, vyzerá to ako nejaký baobab, ale absolútne to baobab nemôže byť, lebo baobaby tu nerastú. Ale je to celkom pekný strom. Takže blížime sa pomale, ale isto na koniec Asa Norte. Tam v diaľke už je možno vidno, no ja to vidím, ale vy asi ešte nie, vidím auta. Za chvíľočku tu odbočím doprava a pôjdem smerom k jazeru. Dobre, takže už som opustil tú hlavnú cestu, ktorá je cez víkendy uzavretá pre auta. Odbočil som smerom k jazeru. Som v takej trošku prírode teraz. A ešte v živote som tu nebol v tejto oblasti, kde som teraz, takže je to také nové pre mňa. No vyzerá to tu asi takto. Takýto pekný háj, kľud. A tu na pravej strane je jedna z pôvodných budov za stromami, kde vlastne teraz bežní ľudia bývajú. No tu máme ďalšiu budovu a takýto open space tu máme. A týmto smerom tam sa ide mimo Brazíliu, Plano Piloto. No. A naľavo ja už vidím trošku z jazera. Poďme sa pozrieť bližšie. Čiže vidíte, toto je naozaj pôvodná stavba, ktorá tu vznikla v 60. rokoch. Takáto raz, dva, tri poschodia, trojposchodová budova, enormný kľud, ďaleko od cesty, ďaleko od hluku. Fest v pohode, tu by som si vedel predstaviť bývať. No a tunak, čo už som spomínal aj v predošlom vstupe na Ejše, máme také malé stanové mestečko. Chudobní ľudia bývajú takto v stanoch. Dobre, došli sme k promenáde severného krídla, celkom to tu žije. Sme pri jazere. Opäť si môžete prečítať popis. Máme miestny domorodci party. No a takto to tu vyzerá pri jazere. Ľudia sa tu chodia kúpať, blbnúť, piť. Je to jedna z možností, kde sa dá ísť okúpať. Ja osobne toto miesto nemám najradšej na kúpanie, je to trošku špinavá voda. Esse buchão aí, ó, tá falando, ó. V noci to nie je úplne najlepší nápad sem chodiť, môžu sa tu znova pohybovať nejaké individuá pofiderné, ale takto cez deň je to úplná pohoda, jahoda. Môžeš si sem vybehnúť na výletík,
rozložiť si úterák, skočiť do vody, nechať sa zožrať krokodílom. Ne, sú tu krokodíly. Respektíve sú, ale iba také malé. Maximálka je nejaké 3 metre. 3 metre, áno, znie to strašidelne, ale naozaj to nie sú veľké tvory. A není ich veľa, iba občas sa nejaký objaví. Tí majetnejší majú takéto krásne člny na jazero, na ktorom sa rádi povozia. No brutalitka. A teraz inak sa nachádzame iba v takej zátoke jazera. Toto je nič, to je len taký malý predinec. To reálne veľké jazero, to je v inej časti, toto je len zátoka. Dobre priatelia, sme na konci dnešného videa. Dúfam, že sa vám dnešný vstup páči, že ste sa dozvedeli opäť niečo nové o federálnom distrikte. Takže dneska sme si hlavne povedali o krídlach, čo sa tam nachádza, ako to vyzerá, prečo boli postavené. Zakončili sme to tu pri jazere. Ako som povedal, tento point je veľmi krásny cez deň, ale cez noc sa sem moc neoplatí chodiť, lebo zbytočne by ste riskovali. Ďakujem za pozretie, držte sa, vidíme sa pri ďalšom videu.